Posledná cesta Nelsona Mandelu. Návrat do zeme jeho predkov. Vojenská česť, veľkolepý okamih. Jeho žena Graça Machel a jeho bývalá manželka Winnie pozdravujú rakvu so zástavou vo farbách Južnej Afriky. 5. decembra 2013 zomrel výnimočný muž, veľký svojou výškou, ale tiež veľký tým, čo robil, Nelson Mandela. O 10 dní neskôr sa konal pôsobivý pohreb s obrovským zástupom ľudí a prezident Spojených štátov Barack Obama prišiel tiež. Nelson Mandela rozumel putu, ktoré spájal ľudského ducha. V Južnej Afrike preto existuje jedno slovo. Ubuntu. Slovo, ktoré vteľuje najväčší Mandelov dar. Vyslovil toto čarovné slovo Ubuntu. A keď vyslovil Ubuntu, zástup začal tlieskať. Prečo? Pretože Nelson Mandela predostrel pred oči celého sveta túto hlbokú myšlienku Ubuntu. Tak dôležitú pre dnešného človeka. Ale čo to vlastne je Ubuntu? Koncept Ubuntu tvorí ozvenu v poslednom čase, prenikajúc celý svet. A to vďaka Mandelovi. Ale čo je potrebné si uvedomiť, je, že sa dotýka celej bantúskej populácie, čo znamená všetkých afrických krajín, ktoré sú pod ekvátorom. Ubuntu je slovo Ngoni z jazyka Bantu, ktorý je spoločný v celej Južnej Afrike. Jeho koreň Ntu sa spája so všetkým, čo je ľudské. A Ubuntu je humanizmus. Monsignor Emmanuel Lafont je katolíckym biskupom v Cayenne vo francúzskej Guyane. V rokoch 1983 až 1996 žil v Južnej Afrike, najdlhšie ako farár vo farnosti v Soweto, na predmestí Johannesburgu, symbolu černošského boja proti apartheidu. Viackrát sa stretol s Nelsonom Mandelom. Myšlienka, ktorá najviac vysvetľuje tento humanizmus, je nasledovná. Umuntu, Ngumuntu, Ngabantu. Čo môžeme preložiť ako ľudská bytosť sa stáva človekom len cez iné ľudské bytosti. Inak povedané, kľúčom rozvoja osoby a jej osobnosti je dimenzia jej vzťahov. A to sa prežíva veľmi konkrétne v Afrike cez to, čo môžeme nazvať bratstvom. Dejiny Ubuntu sú veľmi dlhé. Dovolte nám preto v tomto videu, aby sme sa pokúsili aspoň trochu predstaviť to, čo prežil Nelson Mandela a ešte stále prežíva mnoho ľudí vzhľadom k Ubuntu. Nelson Mandela mal v sebe toto Ubuntu, toto bratstvo, tento záujem o ľudí. Je to naozaj výnimočné. Keď ste s ním boli v kontakte, dával vám pocítiť, že ste dôležitým. Nezáležalo na tom, kto ste a nezabudol na vás. Bol schopný vidieť nejakého novinára jeden deň a keď ho znovu stretol po 2 mesiacoch, opýtal sa ho, ako sa má váš otec, pretože sa dozvedel, že jeho otec bol v nemocnici alebo niečo podobné. Bol veľmi pozorný k ľuďom. Nelson Mandela. Nelson Mandela sa narodil v roku 1918 v Mvezo v regióne Transkei na juhovýchode Južnej Afriky. Pochádzajúc z ľudu Kosa z kráľovskej rodiny Tembus, patril do rodu Madiba, tak toho často aj prezývali.
Vyštudoval právo a v roku 1943 vstúpil do Národného afrického kongresu ANC, aby bojoval proti politickej nadvláde beložskej menšiny a proti rasovej segregácii, ktorú viedla. Stal sa advokátom, pripojil sa k nenásilnému boju proti zákonom apartheidu, ktoré zaviedla vláda Národnej strany od roku 1948. V roku 1960 je ANC zakázaný. Po masakri v Sharpeville, kde polícia zabila 69 bezbranných ľudí, Mandela zakladá v roku 1961 vojenskú vetvu ANC Umkhonto we Sizwe, ktorá viedla kampaň sabotáži proti verejným a vojenským zariadeniam. 5. augusta 1962 je zatknutý juhoafrickou políciou a odsúdený do väzenia a na nútené práce na doživotie. Počas 27 rokov je väznený na väzenskom ostrove Robben Island, kde prežije hlbokú zmenu. Čo sa stalo, že tento človek vstupoval do väzenia s túžbou násilnej vzbúry? V tom momente bol za násilie, aby dosiahol to, čo sa zdalo byť spravodlivé. A predsa, po 27 rokoch väzenia, kde mohol určite rozmýšľať, modliť sa, meditovať, vrátil sa k niečomu veľmi, veľmi hlbokému. K niečomu, čo si myslím, je pôvodom ľudských dejín. Niečo, čo pretrváva vo všetkých národoch, vo všetkých rasách, a to je Ubuntu. Čo z nás robí ľudí a ľuďmi spoločne? Druhou dimenziou Mandelu v Ubuntu je pozitívny pohľad, ktorým chcel hľadieť na každú ľudskú osobu, vrátane svojich nepriateľov. A tu by som vám chcel prečítať list, ktorý napísal, keď bol vo väzení v 70. rokoch. Bol vo väzení už 10 rokov. Napísal svojej najmladšej dcere Zinzi, ktorá mala staršiu sestru Zeny. Boli to dve deti, ktoré mal Nelson Mandela z viny. Napísal toto. Zeny a ty, a možno aj mama, myslíte si, a pravdepodobne nie bezdôvodne, že úradník, ktorý nás ohromnou podlosťou tak neľudsky týral, je krutý muž. Aj on má určite manželku a deti a pravdepodobne si uvedomuje muky, ktoré vyvoláva toto násilné odlúčenie medzi otcom a mamou. Keďže nám odmietajú radosť vidieť sa. Pritom viem, že tento muž nie je krutý. Naopak, v hraniciach, ktoré sú vynútené určitými zvykmi, zavedenými v našej krajine, je milý a zdvorilý. A vo všetkej úprimnosti ho považujem za gentlemana. Zostávate ohromení, pretože sa pozerá pozitívne na úradníka, ktorý ho zamietol a ospravedlňuje ho hovoriac. Je tým, kým je kvôli všeobecnej situácii. Patrí do skupiny bielých Afrikáncov, ktorí si myslia, že sú vlastníkmi krajiny. A preto to zmenšuje, ak si to dovolím povedať, jeho osobnú zodpovednosť. Takto ho vidí Mandela. Jeho schopnosť pozerať sa na všetkých so zhovievavosťou, bolo mu to vytknuté, ale on hovorí, viem, čo mi vytýkajú, ale je to lepšie, pretože keď rešpektujeme človeka, máme väčšiu šancu, že aj nás budú rešpektovať. Nelson Mandela, François Pienaar riasali cez 70 000 divákov z Ellis Park. To je obraz 3. svetového pohára. Rovnaký obraz s tými v Johannesburgu, Pretoria, Durban alebo v Kapskom meste. Tej noci Juhoafričania zabudli na svoje rasové rozdiely, aby oslavili víťazstvo Springboks. Viete, to, čo sa stalo dnes, sa ešte nikdy nestalo. Je to prvýkrát v mojom živote, kedy som sa objal s belochom. Ale pozrite sa, funguje to. A potom Nelson Mandela dnes s košelou a čiapkou box bol naozaj veľmi milý.
Veľa ľudí vás stotožňuje s Ubuntu. Čo to znamená pre vás, Ubuntu? V minulosti, keď sme boli mladí, keď niekto cestoval po krajine, mohol sa zastaviť v dedine a nemusel si pýtať jedlo alebo vodu. V momente, keď sa zastavil, ľudia mu dali jesť, pohostili ho. To je jedným z aspektov Ubuntu, ale má v sebe i rôzne iné aspekty. V našom jazyku Kirundi nevyslovujeme T, povieme Ubuntu. Hodnoty Ubuntu, jeho prejavy, to nie je niečo, čo sa učíme v škole. Je to niečo, čo dostávame výchovou a čo odovzdávame našim deťom. Často sa vraciame k slovu Ubuntu, keď chceme povedať o niekom, tento človek má Ubuntu, alebo nemá Ubuntu. Je to proces, nie je to niečo vopred získané. Nemôžeme povedať, že niekto je 100% Ubuntu, pretože nie sme svätí. Je to ako cesta svetosti. Často hovoríme o Ubuntu, aby sme naznačili nezištnosť, pohostinnosť. Dimenzia človeka nie je individuálna, ale spoločenská. A takto prejavujeme Ubuntu, ak sa staráme o ostatných. Dokonca aj v Biblii, v preklade do nášho národného jazyka Kirundi, toto slovo Ubuntu sa často opakuje, aby sa vyjadrila Božia nekonečná láska. Na vyjadrenie Božej milosti povieme Ubuntu. V stati o milosrdnom Samaritánovi povieme, že tento preukázal Ubuntu, zachránil toho, ktorý to potreboval. Prejavuje svoje Ubuntu. Ubuntu je tiež zodpovednosť. Cítiť sa zodpovedný. Ubuntu je vernosť. Ubuntu je taktnosť. Ubuntu je dar seba samého. Dávať sa pre ostatných. Horlivo som bojoval proti vláde bielých a so silou som bojoval proti vláde čiernych. Nazývam moje názory novou Južnou Afrikou, kde si všetci obyvatelia budú rovnými. Je pravda, že Nelson Mandela vždy hovoril, že sú dve veci, ktoré do ňoho najviac vtlačili význam zodpovednosti. A to cirkev, metodistická cirkev, bol pokrstený, keď mal 7 rokov. Boli to práve pastori, ktorí mu pomohli ísť do školy. A vodcovstvo, teda kmeňový systém vládnutia. Keď jeho otec zomrel, bol zverený miestnemu načelníkovi, ktorého mal rád. A tento načelník mal veľmi rád Mandelu. Bola to kráľovská krv ľudu Kosa. A tu sa naučil spôsobu, že v týchto spoločenstvách je predstavený človekom zhody. Je tu na to, aby sa všetci dohodli na tom, čo je najlepšie pre kmeň. Tretia dimenzia, ktorá ma veľmi zasiahla u Nelsona Mandelu, je spôsob, akým použil svoj čas vo väzení. Aby dospel, ale tiež, aby spoznal svojho protivníka. Bolo to poprvýkrát, čo bol v skutočnom kontakte s Afrikánmi. Či už to boli strážnici, alebo predstavení väznice. A tak sa dal do študovania afrikánskej duše, afrikánskej kultúry, afrikánskeho jazyka. Hovoril afrikánsky, naučil sa naozaj dobre hovoriť, aby mohol rozprávať so strážnikmi ich jazykom. A tak pochopil ich hodnoty.
Pochopil tiež zranenia, ktoré im priniesli dejiny, pretože Afrikáni boli tiež obeťami anglickej kolonizácie. A Afrikáni vyhrali nad Angličanmi a boli na to hrdí. Mimochodom pripomenul to Afrikáncom hovoriac: prečo nám odopierate hrdosť, ktorú ste mali, keď ste sa oslobodili od Angličanov? Afrikáni, ktorí to počuli, boli ohromení, pretože poznali svoju históriu, svoje boje a víťazstva. A zároveň on poznal, povedal by som, ich slabé miesta alebo ich obavy. Obrovská obava, že by jedného dňa neboli pánmi, že by ich vyhnali. Možno, že by vznikala medzi nimi odplata, keby boli nútení odísť. Mali dôvod veriť, že v deň, kedy by sa všetko na druhej strane rozkývalo, mohli by sa ocitnúť v zložitej situácii. Na konci 70. rokov sme si uvedomili, že sme boli v situácii, ktorá bola čím ďalej tým horšia. Bieli Juhoafričania osedlali tigra, čiernych. A svet kričal, aby nás umlčal. Jedna vec je kričať, aby sme zišli z tigra, iná je byť na chrbte a báť sa zožratia. A v ten deň, keď vyšiel z väzenia, jedna z kľúčových vied jeho prejavu v ten večer na námestí Kapského mesta bola: našu slobodu nedosiahneme, ak nebudeme dávať pozor na obavy belochov. Je to niečo naozaj výnimočné. Inak povedané, povedal to, čo hovoriaval Desmond Tutu. Belosi budú slobodní, keď my budeme slobodní. Takže je v ňom niečo veľmi hlboké. Chcel, a je to niečo, na čom fantasticky pracoval vo väzení. Zmeniť svojho protivníka na partnera a dosiahnuť, aby jeho víťazstvo bolo zároveň víťazstvom toho druhého. Aby nebolo porazeného. V každom prípade, aby nebolo poníženého. On nepredstavoval len stelesnenie Ubuntu, ale naučil milióny ľudí rozlišovať pravdu v nich samých. Potrebovali sme človeka ako Madiba, aby sa vyslobodil nielen väzeň, ale aj žalárnik. Aby sa ukázalo, že máme dôverovať ostatným, aby nám oni mohli dôverovať. Aby sa všetci naučili, že zmierenie neznamená len ignorovať krutú minulosť, ale tiež sa jej postaviť tvárou a vrátiť jej to štedrosťou a pravdou. Madiba zmenil tak zákony, ako aj srdcia. Väzenské dvere sa práve otvorili. Po 27 rokoch väzenia Nelsona Mandelu. 11. februára 1990 je Nelson Mandela prepustený z väzenia. Boh mi pomáhaj. V roku 1994 je zvolený za prezidenta Juhoafrickej republiky. Ďalší rok zakladá komisiu Pravda a zmierenie. Jej vedenie zveruje monsignorovi Desmondovi Tutu, anglikánskemu arcibiskupovi v Kapskom meste. Princípom tejto komisie bolo dovoliť obetiam vyjadriť ich utrpenie a vinníkom odhaliť to, čo urobili výmenou za amnestiu. Tento krok otvoril skutočnú cestu pravdy, smútku a nakoniec aj zmierenia a nápravy. Voľba pravdy na miesto spravodlivosti bola voľbou, ktorá dovolila ľudu, aby sa zjednotil. Táto komisia vypočula 15 000 ľudí. 8 000 obetí, ktoré mohli povedať to, čo prežili. A 7 000 kriminálnikov, ak to tak môžeme povedať, teda ľudí, ktorí si mali čo vyčítať. Často to bolo veľmi nepríjemné, pretože urobili naozaj hrôzostrašné veci. Prišli sme ku komisii pre pravdu a videli sme vinníkov. Boli tam a priznali sa k ich zabíjaniu. Spýtala som sa ich, prečo? Pretože nielen, že vystrelili na môjho syna, ale bodli ho viac ako 30 krát. Ils ont demandé le pardon.
Prosili o odpustenie. Odpustila som im. A prečo ste im odpustila? Pretože mi povedali pravdu o tom, čo sa stalo tej noci. Myslím, že nie je dobre pre vás, pre vaše srdce, nechávať si tak zlé veci v sebe. Hlavne pre mňa. To je to, čo som si vždy myslela. Je lepšie odpustiť. Nemyslím si, že všetci vedeli, čo robia. Tam bol niekto iný, kto im povedal, aby to urobili. Odpustenie musí byť slobodné. Musí prísť slobodne od obeti k vinníkovi. Pamätám si prípad, kde bolo prítomných 7 matiek, ktorých 7 chlapcov bolo zavlečených policajtmi do pasci. Týmto mladým chlapcom z predmestia Kapského mesta, ktorí boli samozrejme aktivisti, policajti nahovorili, že im pomôžu vyjsť z krajiny, aby sa mohli stať vojakmi ANC. Ale v skutočnosti ich vylákali z predmestia, aby ich zmasakrovali. A potom, čo ich zmasakrovali, položili vedľa ich tiel kalašníky, aby v televízii ukázali. Naozaj som to videl v televíznych novinách, že zničili teroristickú bunku ANC. A pritom to všetko len nastrojili. O 10 rokov neskôr sa stretli pred komisiou Pravda a zmierenie. Jeden biely policajt a jeden čierny policajt, aby žiadali amnestiu za tento zločin. 7 matiek bolo prítomných. V televízii púšťajú ukážky. Matky odpadávajú, keď vidia tieto hrozné scény. To bolo vynimočne nepríjemné. Nakoniec po prerušení pojednávania sa pokračovalo a jedna žena, ktorá bola vysoká a chudá, ako špargľa, sa postaví a povie černošskému policajtovi: Nehambíš sa za to, čo si urobil? Dobre vieš, že v našej kultúre tieto deti sú aj tvoje deti. Zabil si tvoje deti. Tento beloch zabil naše deti, aby ochránil tie svoje. Ale ty si zabil svoje deti. Bola som krásna a tučná. Pozri sa, čo je zo mňa dnes. Iba kosť a koža. A ty chceš, aby som ti odpustila? Nikdy. Druhá mama povedala to isté. Tretia takisto a štvrtá tiež. Ale piata povedala: dokedy budem nosiť v srdci túto zatrpknutosť? Ťaží ma tento hnev vo mne. Vieš, keď myslím na môjho syna, ten sa mi už nevráti. Radšej ti odpustím, aby mohol život znova začať. A táto žena obratila zvyšných 6. A o 5 minút neskôr išli všetky tieto ženy objať toho černošského policajta. Takéto scény sme mohli vidieť vďaka komisii Pravda a zmierenie. Istým spôsobom to ukazuje, že Mandela priviedol k dokonalosti ľudské hodnoty, ktoré jeho ľud vlastnil. Nemohol to však urobiť sám. Je to skutočne humanizmus, ktorý je hlboko zakorenený v kultúre a vo viere. Pretože väčšina Juhoafričanov číta neustále Bibliu. Trávia svoj čas v kostoloch a modlia sa. Sme súčasťou histórie tejto krajiny, ale sme tiež súčasťou zlej histórie tejto krajiny. Ako cirkev sme si priznali svoju vinu počas apartheidu a povedali sme národu, že nám je to veľmi ľúto. V našom zbore pracujeme s bielými z holandskej reformovanej cirkvi. A stále sa učíme vzájomne si dôverovať. Máme spoločné projekty, na ktorých pracujeme spoločne. Skúsenosť z apartheidu nás naučila zjednotiť sa ako národ, byť jedným ľudom, ktorý pracuje spoločne proti všetkým hraniciam a proti všetkému, čo nás rozdeľuje. Pretože apartheid bol politikou, ktorá rozdeľovala a oddeľovala národy. A náboženstvo bolo kanálom, cez ktorý sme začali zjednocovať ľudí. A tým, že sme ich zjednocovali, zároveň sme ich spájali. A to pokračuje dodnes.
Takto koncept spoločenstva a zodpovednosti jedných voči druhým a voči našim susedom sú obrovskými prioritami v africkej kultúre a v spôsobe života v Afrike. Každý deň si začíname uvedomovať, čo to pre nás znamená a ako nám to všetko pomáha, aby sme boli jedným národom. A to nám tiež pomáhať pochopiť rozdielnosti náboženstiev, vytvoriť priestor pre ľudí iných vierovyznaní. Tiež manželstvá v Južnej Afrike presahujú nielen rasové a kultúrne hranice, ale aj náboženské. Nie je neobvyklé, aby sa moslim oženil s kresťankou a opačne. It is not unusual for a Muslim to get married to a Christian and vice versa. Niekedy potrebujeme čas, aby sme pochopili, kto sme. A ja až teraz začínam chápať, čo sú to tie medzinárodné ekumenické fraternity, ktoré sa zrodili pred 15 rokmi. Dnes, keď je sieť Network God rozťahnutá do 70 krajín, do mnohých jazykov, vidíme, že sa od nás očakáva veľa práce. A je to práve snaha o jednotu, ktorú máme propagovať. V hĺbke je to misia Ubuntu, ktorá sa od nás očakáva. A práve táto misia Ubuntu sa dotýka každého človeka, lebo my všetci sme ľudia. To mi pripomína, čo povedal pápež. Treba ísť za naše hranice. Treba sa stretnúť s inými za našimi hranicami. Desmond Tutu povedal tiež jednu krásnu vetu. Niekto z Ubuntu je niekto, kto si je vedomý, že prináleží niečomu oveľa väčšiemu. Inak povedané príkladom. Som, lebo patrím. Som, nie preto, že myslím, ako povedal Descartes, ale som, pretože patrím. Vďaka ľudskosti. Žiť toto spolu s ľudskosti. Keď sa inkulturujem do nejakej krajiny, musím žiť Ubuntu. Keď idem evangelizovať, musím prežívať Ubuntu, aby to fungovalo. Či sme čierni alebo bieli, a je dôležité, aby sme pracovali spolu v rovnakej komunite, v rovnakej fraternite, čierni a bieli. Či sme muži alebo ženy, je dôležité, aby sme prežívali často zmierenie medzi mužmi a ženami. Či už je to v manželskom páre, medzi pármi a celibatníkmi, kňazmi a ženatými mužmi, keď spolu žijeme v rovnakej komunite, aby sme prekračovali hranice, o čom hovorí aj pápež, a tak môžeme byť užitoční v tomto svete, ktorý tak veľmi potrebuje zmierenie. A tak naše povolanie pracovať na jednote, prežívať Ubuntu, dáva zmysel a stáva sa skutočnou misiou. Našou misiou je Ubuntu. d'Ubuntu. Istá antropologička navrhla deťom jedného afrického kmeňa zahrať sa hru. Blízko stromu položila košík šťavnatého ovocia a povedala deťom: Ten, kto dobehne prvý, vyhrá celý košík. Po znamení sa deti naraz rozbehli ku stromu, ale držali sa pritom za ruky. Potom si spolu sadli a vychutnávali si výhru. Keď sa ich antropologička opýtala, prečo sa rozbehli všetci spolu, pričom jeden z nich mohol mať všetko ovocie len pre seba, odpovedali: Ubuntu. Ako by jeden z nás mohol byť šťastný, ak všetci ostatní by boli nešťastní. Z prvého listu svätého apoštola Pavla Korinťanom, kapitola 12. Lebo ako je jedno telo a má mnoho údov, ale všetky údy tela sú jedno telo, hoci ich je mnoho, tak aj Kristus. A oko nemôže povedať ruke: nepotrebujem ťa. Ani hlava nohám: nepotrebujem vás. Ak teda trpí jeden úd, trpia spolu s ním všetky údy. A ak vychvaľujú jeden úd, radujú sa s ním všetky údy. Vy ste Kristovo telo a jednotlivo ste údy. Modlíme sa za ľudí z Južnej Afriky v tejto etape post-apartheidu a post-Mandela. Aby tento ľud, ešte stále rozvrátený toľkým násilím a sociálnym bezprávom,
znova objavil hlboký zmysel Ubuntu pre život v pokoji a rešpekte. Nech nás tvoj Duch Svätý premení a príde z hĺbky vyslobodiť ľudskosť, ktorá prebýva v každom z nás a dovolí nám vidieť, čo je dobré v každom človeku a pomôže nám patriť si navzájom. Daj nám nechať sa spoločne zachrániť Kristom, žiť a ohlasovať zmierenie v srdci našich rozdielností. Denzeni na madoda divine, oh yini na makwana, zikero kolo. Denzeni na madoda divine, oh yini na makwana, zikero kolo. Ay, oh yo, oh yo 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 yo. Ay yeah, ay yeah, yeah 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 you. Hiya, hiya.